celá ľudia, ja som Patler a ja vás tu vítam pri takej menšej rýchlovečke s názvom War Thunder. Momentálne idem hra s kamošom, Darknessom, s ktorým bohužiaľ nemôžem momentálne rozprávať, pretože on sám nemá mikrofón. Takže do tejto hry nebudem ani nejak extra moc kecať, rozprávať budem len tak niekedy. A my ideme na to! Pou! Ideme teraz chvíľku počkať. Keďže on zakladal hru, všetko zahral on. A je to vlastne môj... Ja som vlastne World Thunder hral už dlhšie ďalnejšie. Ale môj starý účet sa zmazal, neviem ako sa dostalo. A tak som zatiaľ od začiatku, takže mám všetko len od začiatku. Nie som ani nejaký extra veľký profík. Takže teraz budeme chvíľku čakať. No, už nám to niečo našlo. Čekajci doma na hru. Nález. Rajský ostrov. Takže čo máme za úlohu? Zničiť letouni a medzi podzemný vozidla nepřáte a zničiť základne. Dúfam, že mi to nebude sekať. Uha. A ktoré náme si máme tu celkom dosť lietadiel? A ideme s Furym. Áno, áno, kámo, točím, točím. Teraz musíme počkať, kým nás tam hodí. Ľudia. A tu nič nevidí. Čiže to je trošku seká. To je trošku nastavenia pozície, čo to je. Ole. A to tam dá? Opak. Ja my sme boli v oblákoch. Jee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 
No, takže nás má problémy. Musíme môj pomôcť. Úplne prečne ľudia. To by si proti hornicku. Ja si to vám hovorím, ja to neviem dozerať. Nevidím, ja to neviem kúvať. Nechom ich môcť hore, lebo... Oh, oh! Už po nás. Už po nás strieľajú. Veď je to. Je to spíny. Poďme. To ryti. Oni tu strieľajú, ja neviem, kde sú. Preto mám úplne zemovaný. Kde sú? Kde je to hajzel? Trochu to teklo. No prečo si sa to hráme na naháňa, čiže? Kde ty hajzle? No, to s tebou hrám na... Ja to si sa to hrám na naháňa, čiže? Sakra. Hore, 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 hore! Ale neeee! Páneme za druhého Furyho. Odpravujem sa, že to trošku taká naozaj. Budem si musieť potom nastaviť všetku grafiku a podobne. Takže ja debil, som to nenastavoval. Naozaj v oblakoch mu sme nižšie. Praje normálne. Nemáme nejá, bude? Jo! Videli sme niekoho! Ani neviem ako. Vlastne to nám ide oproti. Poď aj si. Fire! What? Kto ma zničil? Chuj! Kto zadu po mne strieľal? No nevadí. Poďme ďalej, poďme ďalej. A ponom vybuchol. Už je to už môj tretie lietadlo. Koľko máme vlastne? Dva smrti, jedného sme zabili. Nie sme na tom až tak zle.
Ten to padá. Padá vôbec? Neviem. Poď máme, poď máme. What? To čo bolo? A zrna, zase ten maso. Je tu ale hlavu, ja čo? Toto hajtí kolo normálne. To má dobrý kulomet. Nech sa mi páči na kúbe. Môžete mi niekedy oproti. Nech vám mi niekde ešte oproti. A tento mi ešte bolo brať. Nie, dobre. Páni, vidíme Dark Zepa. Vidíte, jak praje, to je normálne. Taký potočky dáva. Woo! Ideš, ideš! Stríhaj, stríhaj! Vyhlazám, nejdeme. Killfire, F-30 day. Vyhlazám. No daj ho! Undaj toho hajzla! Oho! Zakráň ho! Zakráň ho! Zakráň ho! Prílaj! Prílaj! To je pravidelné trochu lepšie, ale nie? Protože mi tak nechýka. Bacha, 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 bacha! No to je ale záživné. Záživné, že? Dáš ho! Dáš ho! Daj toho! Daj ho, daj ho, daj ho! Musíš to dať, musíš to dať. Jo! No je to! A to sa tam dostal tým úplným teraz. Koľko? Som si to mal pomaly končiť na... Koľko už natáča? Do koľko dva? A to musíme do oproti. Chceme spolu lietať. Dobre, ja už letím. Až tu dva jak ťažký. Nezývaj tretí. Teď to tu zastýva. Sorry. Kosta. Havaroval. A toto je jeho posledné lietadlo. Budem sa dúfať, že to dneska vyhráme. Ak sa vám to bude páčiť, nezabudnite dať potom like. Ale ak sa to budú len také rýchlo večky, nebude to už nie vykazené pravidelne. Dajte podľa mňa asi niečo palivo, alebo čo už neviem, to je jedno. Ale pokračujeme, už pokračujeme. Jojo. Poď, poď, poď. Menšie ladí, menšie ladí. Labuj! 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 Dobre, môžem spolom tomu tieto. Všetko sme, všetko aj nastavili, to nie nastavili, ale grafiku mám. Pardon, grafiku mám spolom. Čakal sa udoznali, vyrovnali. Kto tu bude si znovu? No už je lepšie, už to nie teda. A tam ujde niekto. Pekne do rány. Ale dobro si vedla. Dobro si vedla, si vedla. Zajové. Tak tam otáli to otáca. No na keby on si vedla, áno. Jaj! Havarovali sme! Havarovali! Domaj! Čo do hangáru? No... Ešte furt to prebieha. Ukážte, čo tu získali? Odmiena. Záchran stíhače. Týmová spolupráca.
Vidíš, aký som frajer? Jo, výskum byl dokončen. Gladiator MK1. Tak to myslím, že už mám. Potom ho zakúpim až. Ok ľudia, takže ak sa vám toto kratšie video páčilo, nezabudnite dať palec hore a odber. Ďakujem, že ste toto video pozreli. Ja sa teším na ďalšiu hru. A páčilo sa vám hlavne. Bude, kedy bude. Ak sa páčilo, nezabudnite dať like, koment. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce. Seba!